Pekné ráno vám prajem, vitajte späť. Druhá časť z Travel Fun SK Smilov je konečne tu. V dnešnej časti sa zameriavame na sprievodcovstvo, jej novú profesiu. Ak ste pravidelný poslucháč mojich podcastov, pred rokom sme sa s Mio bavili o jej veľkej vášni, o cestovaní a tiež sme spomenuli aj to, že sa chystá na skúšky, ktoré keď spraví, bude z nej certifikovaná sprievodkyňa. Ja asi nepoznám jedinú osobu, ktorá by nechcela cestovať, skôr naopak, každý okolo mňa mi len cestovať a pracovať z hotelovej izby či priamo z pláže, ak by sa to dalo. Me included. Čiže bez pochyb jedna z najatraktívnejších pracovných pozícií je určite sprievodcovstvo. Za rok, čo sa poznáme, veľa sa jej v živote zmenilo, tak dnes po roku sa porozprávame o tom, aké je to byť sprievodkyňou, v čom spočíva táto práca, o cestovateľských novinkách v jej živote a jej ďalších plánov do budúcna. Prajem vám príjemné počúvanie. Ahoj Mia, vítaj v mojom podcaste. Ahoj Datka, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som strašne rada, že si teda odsúhlasila, že teda môžeme nahrať aj druhú časť. Ja vlastne už od minulého roka, keď sme sa teraz spolu naposledy rozprávali, ja som proste vedela, že ťa tu ešte raz budem mať, keďže ja strašne chcem vedieť, v čom spočíva práca sprievodcu. Takže ja sa dneska strašne teším na túto časť a poďme hneď na to. Takže tí, ktorí ťa nepoznajú, kto si? No, tak ja som Mia, ale mnohí ma poznajú buď na Instagrame alebo na Facebooku ako travelfun.sk a je to vlastne aj môj blog. Takže na týchto platformách zdieľam svoje vlastne cestovateľské zážitky a postrehy a pekné miesta. A popri tom pracujem v lekárni ako farmaceutická laborantka a sprevádzam. Takže toto sprevádzanie je niečo nové a ja som vlastne práve preto chcela mať tento podcastík, lebo som sa chcela trošku viac dozvedieť, ako sa vlastne z človeka môže stať sprievodca. Takže či by si nám mohla trošku prezradiť o štúdiu, teda či potrebujeme niečo študovať, aký certifikát potrebujeme, aký je ten proces hľadania zamestnania potom už v tejto profesii, tak zazdieľaj. No, takže pôvodne som sa k tomuto dostala tak, že keď som cestovala, tak si hovorím, že bože, chcem robotu, že kde budem cestovať a budú mi za to platiť. Tak som začala nad tým tak rozmýšľať, že čo asi by som mohla urobiť a tak už párkrát mi tak myšlienka zabehla, že taký sprievodca, ten sa má super, ten cestuje a ešte mu za to platia. To bola taká naivná predstava, ale tak ma to tak, začala som si to googliť, že čo, našla som potom aj takú akadémiu sprievodcov od Daky a tak som sa kúkla, že čo to je, no takže tam bolo treba, aby sa človek mohol zapísať a mať vek 18 rokov, ukončené maturitné vzdelanie a úroveň cudzieho jazyka má na nejaké B2. Si hovorím, super, toto zvládam, no a nejakých 700 eur to stalo. A tak si hovorím, že fúha, tak že idem do toho, neidem do toho, tak idem sa spýtať. Tak som napísala a zistila som, že sa to otvára asi o nejaký mesiac, tak si hovorím, že fúha, no ísť do toho, neísť do toho, že čo to vlastne obnáša, takže sama som nevedela. Ale tak som si povedala, že no, tak vyskúšam to. A bolo to asi jedno z mojich najlepších rozhodnutí v živote, lebo tento kurz bol úplne že super a potom všetky tie dvere, čo sa otvorili, tak fakt išlo to až moc rýchlo. Ako v škole tam bolo to také riadne zhustené, lebo som vlastne mala od septembra do decembra a mali sme tam vlastne 300 vyučovacích hodín. Čiže po robote hneď, väčšinou sme mali školu niekoľko hodín, potom väčšinou online a mali sme úžasnú pani učiteľku Zuzku Eichlerovú, ktorá to dokázala tak úplne, že nás chytiť za srdce a proste počúvali sme to so záujmou a z tých predmetov, čo sme sa vlastne učili, bol tam vlastne všeobecný prehľad, ekonomika, metodika a technika cestovného ruchu, dejiny umenia, geografia. A samozrejme sme preberali aj nejaké také, že problémové úlohy. A vlastne z tohto všetkého potom boli aj skúšky,
Len ešte popri tom sme museli vypracovať vlastne itinerár zájazdu, kde sme si navrhli zájazd, vlastne ho celý spracovali a toto sme vlastne aj počas tej záverečnej skúšky obhajovali. Čiže priniesli sme si svoju prácu, obhájili ju a potom sme si vlastne ťahali otázky ako na maturite. A bolo to vlastne z týchto predmetov, čo som vymenovala, plus tam bolo ešte nejaká tá problematická úloha, ktorú sme mali vlastne vyriešiť iba ústne zatiaľ našťastie. A vlastne a keď sa to podarilo, tak potom sme dostali tú licenciu na sprevádzanie. A bolo to veľmi super. A chcem sa spýtať vlastne teda tá licencia, ktorú si teda získala, tá licencia už potom navždy, alebo si to musíš nejako obnovovať? No, pokiaľ viem, tak je to navždy, ale keď človek chce nejaké konkrétne štáty, tak tam si musí žiadať. Napríklad také Taliansko má vlastnú licenciu, napríklad licencia na Viedeň. A napríklad keby človek chcel sprevádzať tému Bratislavu, tak musíme zase vlastne licenciu vyslovene na tú Bratislavu. Takže niekedy je to také po správnosti by mal mať licenciu aj na každé mesto, ktoré sprevádza. Ale napríklad v takom Turecku je to veľmi komplikované, že tam môžem robiť len takého technického sprievodcu, že musím si nájsť lokálneho sprievodcu, lebo tam sú veľmi prísne podmienky a v podstate ja ho môžem buď tlmočiť, alebo tak doplňať. A vlastne, že je to také. Takže urobila si certifikát. Aký je potom ten postup hľadania už konkrétne, teda už máš certifikát, si certifikovaná sprievodkyňa. Aký je ten postup potom získania tej práce? Oni sa tebe ozvú, ty sa im, kde ich hľadať? No, je to tak, že sme sa ozvali my, vlastne čo sme aj skončili. A mala som veľmi dobrých aj spolužiakov, ktorými sme aj teraz v kontakte. A tak som sa skončila som v decembri, no to bolo také, akorát v tom február bol také hluché obdobie, že tam nie je veľa ľudia vlastne až tak veľmi necestujú počas týchto mesiacov. Takže bolo to také hluché obdobie, ale tak som si povedala, že nejdem do toho, a komu napísať, že mala som nejaké predstavy, že komu hovorím. A tak idem si dať cez túto akadémiu, keď som si robila cez Daku, že hodím si do Daky, urobím si nejakú prax a uvidím. No a išlo to potom strašne rýchlo, poslala som vlastne životopis a nejaký ten motivačný list, no a potom odpísali, že dobre, môžete si viac menej vybrať zájazdy, aké by ste mali záujem, no potom prišli otázky, či tú krajinu poznáme alebo nie. A v máji som už išla na svoj prvý zájazd do Paríža. Ako ono sa dá ešte robiť aj, že si človek ide s niekým, ako na také zaučenie, ale v realite to zaučenie vo väčšine cestoviek nie je až také, že príde a niekto vás drží za ručičku a toto. Akože ja som to mala také, že hodenie do vody, viac menej, ale som rada. Ako vždy sa to tak dá, lenže ja som mala strašne málo dovolenky a ani tých financií som nemala dostatok, takže som si povedala, že to vyskúšam, že veď Paríž poznám. A sice som tam nebola vtedy 8 rokov a išla som a dala som to. No sice to bol taký dosť ťažký zájazd, lebo rovno počas toho, ako keby Čar nechcel, boli tam ešte čínsky prezident a boli samé obmedzenia. Že ja som sa cítila ako v takej nejakej počítačovej hre a prechádzam cez nejaké bojové levely. To sa na mňa ešte zasype. Ale všetko sa to zvládlo a bolo. Ja si pamätám, keď sme sa pred rokom teda rozprávali, tak viem, že si mi spomínala ten Paríž, takže ja si pamätám, keď si mi potom povedala, že ideš do Paríža, tvoja prvá cesta do Paríža, tak ja som sa tak tešila, lebo si ako keby tak vysnívala. Už si spomenula tie financie. Môžem sa spýtať trošku konkrétnejšie, že asi koľko tak zarába taký sprievodca? To je jedna otázka. A druhá, či vlastne sa z toho nejako dá aj vyžiť podľa teba? No, akože tie platy nie sú až také úžasné, ako si človek predstavuje. A
ani tá práca nie je až taká, že wow, lebo je to obrovská zodpovednosť. A v podstate, keď si na tom zájazde máte 24 hodín, ale fakt, že 24 hodín tých ľudí na starosti. A napríklad v tom Paríži som mala rovno 56 ľudí na starosti. A bolo to riadne. No a začína sa väčšinou od tých 100 eur na deň. Ale je to veľmi individuálne. Iné cestovky a záleží to od cestovky, od konkrétnej niekedy destinácie, alebo tak. A či sa dá, no keď človek sa tým naplno živí, tak dá sa s tým vyžiť, ale je to na úkor mnohých vecí, lebo už teraz to sama cítim, že keď väčšinou mávam víkendové zájazdy kvôli robote alebo tak a už sa všetci ľudia na mňa hnívajú, že bože, zasa nemáš čas, zasa si preč a tak, no. Takže to je asi taká nevýhoda, že toho času potom máš asi málo, ale tebe vlastne tá cestovka hradí všetko. Však ty si nemusíš nič hradiť, čo sa týka výletu alebo teda zájazdu, ty to máš zadarmo. No, mám zadarmo cestu, ubytovanie, väčšinou sú tam raňajky, ale a niektoré vstupy, pokiaľ je to v programe, že to musí človek prekladať alebo tak. Takže to je tiež dosť individuálne, ako záleží od destinácie a záleží od cestovky proste. Naozaj, každý to má nejako inak položené. Dá sa vyžiť z toho, že by si bola len sprievodkyňa podľa teba? No, keby som robila... No, musela by som minimálne asi polovičku mesiaca fakt každý deň pracovať, aby človek z toho vyžil. Ale myslím si, že dá sa. Mm-hmm. Ale nie sú to úplne také sumy, že si človek myslí, že wow, ako zatiaľ to mám ako také, že pri vyrobení a to je fajn. Ale neviem si predstaviť, že by som... Zatiaľ si neviem predstaviť, že by som išla z jedného zájazdu na druhý, pretože po tých zájazdoch aspoň ja som strašne unavená, lebo tam človek je v takom vypätí a je to úplne niečo iné, ako v lekárni si odrobím tých 8 hodín a prídem domov a mám čistú hlavu. A tu si človek, najskôr si musí zohnať materiály, potom sa to naučiť, pripraviť si cestu, rozličné veci, zajednať si niekedy s prievodcov. No je to individuálne, lebo niekedy človek má aj toho sprievodcu, že dostane už hotové vlastne veci a už pracuje s tým, čo má a niekedy si všetko musíš vybaviť. Takže je to veľmi individuálne. Toto bola vlastne moja ďalšia otázka, že vlastne asi ako sa plánuje taký zájazd. Takže vlastne práve teraz si to povedala, že vlastne všetko, ty si vybereš teda zájazd, oni ti ho potvrdia. V podstate dostanem zájazd a pozriem sa už podľa itineráru, čo je tam napísané, tak podľa toho si musím všetko pripraviť. Trasu pozrieť, ako pôjdeme. Už keď mám už šoféra, napríklad keď idem na autobusový zájazd, tak sa potom skontaktujem, ale to už tak tesne deň-dva pred odjazdom, že kde ma vysedia, aby som si vedela pozrieť cestu, kadiaľ pôjdeme, alebo nejaké časy a veľa vecí, keď človek ide autobusom, tak sa vlastne s tým autobusárom dohaduje, pretože ja mám na starosti zájazd, ale cestu a takéto veci musím brať aj ohľad na šoféra, lebo oni tam majú, že môžu 4 hodiny jazdiť, potom, alebo 3 podľa toho, ako kedy. A či sú dvaja, či ide jeden, aká je tam vzdialenosť, aká krajina, že majú to aj oni ako autobusári veľmi prísne, takže tomu sa tiež musí aj podriaďovať troška program a prestávky, hlavne na ceste. Ale, a potom si vlastne už pozerám aj vstupy si naplánovať, lebo napríklad do takého Louvru, tam treba kupovať lístky online, tak vopred si už pozrieť, že kedy asi sa budeme nachádzať pri tom Louvri, aby si vedeli všetci dopredu kúpiť lístky na tú a tú hodinu. A tak. A ja si pamätám, že si spomínala, že mali ste sa vyviezť hore na kopec. Neviem teraz, ktorý zájazd to bol. A čo v takýchto prípadoch? Ako sa rieši vlastne to, keď vlastne má byť nejaký zájazd, máš niečo vidieť, ale príde zlé počasie? To je niekedy veľmi ťažké. Presne toto sa mi stalo, keď som šla do Hallštátu. Akože celý týždeň nádherne. A idem mať ja zájazd.
to na Slovensku bolo krásne, ale v Rakúsku a prvý vlastne sme mali ísť na tú výhľadku Dachstein, tých 5 prstov, čo je úplne že nádherný výhľad. A proste taký dážď, hrozný dážď. A som sa pýtala ľudí, že či vôbec niekto chce dať tých 43 eur za vstup hore na to. No ale išlo asi 15 ľudí. Čiže tým pádom, keby nikto nešiel, tak viem zmeniť program. Ale ako náhle máme vlastne daný program, sú ľudia, ktorí si zaplatili za ten program, tak ho musím zachovať. No, vtedy som vlastne rozmýšľala, že tou lanovkou sa dalo ešte vyviezť do nejakej jaskyne, lenže tam to bolo zasa časovo, už by sme to nestihli, lebo tá prehliadka tej jaskyne bola na nejaké 3 hodinky a my sme vlastne potom pokračovali ešte do Hallstattu a Bad Ischl. Takže no, niekedy je to veľmi, treba to riešiť tesne vlastne na mieste a napríklad keď je škaredé počasie, tak väčšinou veľa vecí, čo sú také aj bane, napríklad sa tam nachádzajú tie solné v tom Hallstatte, tak oni väčšinou bývajú už vybukované. Takže niekedy je veľmi ťažké riešiť niektoré miesta priamo vlastne v tom čase. No ale sprievodca si už musí nejako poradiť. No. Chcela som sa spýtať, lebo ty si vlastne tento rok prvýkrát možno, že išla na také miesta, kde si bola prvýkrát ako sprievodkyňa. A prekvapilo ťa nejaké takýto cestovateľský mavin? Či to bolo niečo také special a ty si vlastne... Lebo každý z nás vie, že miluješ Turecko, ale teda, že viem, že si navštívila teraz aj iné krajiny, tak ktorá z tých nových krajín, kde si bola ako keby prvýkrát, teraz ako sprievodkyňa, či ťa to očarilo? S čím ťa to očarilo? Kam ísť? No, sme už teraz, keď som rozprávala aj o tom Rakúsku, tak akože to Rakúsko a ten región okolo Hallstattu bol úplne nádherný, tých jazera, takže to bolo veľmi pekné. A potom presne, keď som šla aj do Istanbulu autobusom, tak sme mali vlastne zastávku aj v Belehrade. A musím povedať, že aj to Srbsko na mňa veľmi milo zapôsobilo, čo to bolo pre mňa také prekvapenie a hlavne ten Belehrad, lebo mal takú energiu, taký drive, proste veľmi dobrú atmosféru. Takže aj ľudia hovorili, že sa im to tam veľmi páčilo. Ale tak akože Istanbul je Istanbul, si budeme hovoriť. Som čakala, kedy to povieš. Áno, akože tomu zatiaľ ostávam verná, ale akože veľmi sa mi páčilo, aj keď som bola, ale nie ako sprievodkyňa, ale sama v Egypte a Jordánsko, akože tieto moje krajiny a akože teraz sa blízko chystám s cestovkou zo Spoznaj s nami svet, s ktorou možno budeme spolupracovať, uvidíme do Ománu. A myslím si, že tento Omán si ma úplne podmaní, lebo aspoň čo zatiaľ som si naštudovala, takže wow. A je to také autentické, takže som veľmi zvedavá, aké to bude. A či vytlačí Turecko, alebo nie. Úprimne nemyslím si, ale snáď sa mu to aspoň ako tak podarí, keď aspoň len trošku nad tým budeš musieť pouvažovať. A ja som hodila hore aj samozrejme otázkomat. Musím povedať, že strašne veľa otázok mi prišlo. Snažila som sa to tak nejak si rozdeliť, že sa snažím, aby sa neopakovali otázky, ktoré sme my už vlastne, na ktoré sme teda už odpovedali v prvej časti. Teraz som sa snažila trošku také inakšie otázky ako keby vyhrať z toho veľkého počtu, ale chcem sa poďakovať tým, ktorí to budú aj počúvať, že naozaj ďakujem, bolo to úžasné vidieť a aký veľký záujem mali teda o otázkomat na tento pokecík. A teda vyradila som, aby si vedela celé Turecko, lebo naozaj každá druhá otázka bola o Turecku. Tak som niektorým aj napísala, že nech sa kľudne ozvu aj Miške, ktorá tam priamo býva, lebo som skôr chcela také osobnejšie otázky, alebo také trošku inakšie. Takže budem ti teraz dávať otázky, ktoré ti poslali tvoji followery. A prvá otázka sa pýtajú, ako stíhaš obidve práce naraz? No, je to akože celkom masaker. Takže odrobím si 8 hodín, prídem domov a zháňam materiály, alebo sa učím na ďalší zájazd. A v rámci mojej dovolenky, tento rok, ako som začala sprevádzať, tak som bola iba na dovolenke v Turecku s maminkou. A inak všetko, celá zvyšná dovolenka šla na prácu číslo 2.
Takže tak. No. A väčšinou sú to vlastne, keď chodíš na tieto, teda keď robíš toho sprievodcu, tak to robíš vlastne ako keby predĺžený víkend, dobre to chápem? No ako kedy, no už také zájazdy, čo som chcela, ako Istanbul alebo Kampánia, tak to bolo aj cez týždeň, lenže no tá dovolenka zatiaľ nepustí. Takže potom som si už pozerala také zájazdy, čo by ma relatívne bavili a bolo by to cez víkend, takže tak. Ale no, zjavne to budem musieť nejako prehodnotiť, lebo čím ďalej no mám teraz veľmi veľa ponúk a no, tak to neviem. Si chcela, čo sa tu sťažuješ? Áno, to si chcela. To som chcela, ale nečakala ja chcem len cestovať, Dačka, ja chcem len cestovať, iba cestujem. Áno, presne to je tak, že niekedy si človek niečo praje a keď to príde, tak je v šoku, že ty kokšo, to už teraz sa takto mám rozhodovať vážne. No, takže hej, je to také na vážkach. No, každopádne myslím si, že asi do istej miery budem musieť obmedziť prácu v lekárni a dať väčší priestor sprevádzaniu, lebo už teraz mám fakt, že do septembra plno. Máme otázočku. Je náročné pracovať s ľuďmi? No, s ľuďmi je vždy náročné, by som povedala. Aké dlhé sú výlety a asi ako často sa vraciaš? Takže asi toto je niekto nový, kto ťa asi ešte nesleduje veľmi často. Takže ak sa nemýlim, ty si v podstate doma každý týždeň, len teda chodíš na pár dní. Ak si v priemere, takto skúsim dať tú otázku. V priemere asi aké dlhé sú tie výlety? Kam chodievaš? Tak by som to dala. No, myslíš ty, čo sprevádzam? Áno. Asi o tom sa bavíme, však? Áno. No, takže ako kedy, no, najdlhšie som mala 7-dňový, vlastne ten do Istanbulu, autobusový do Istanbulu a ten bol super, potom kampaniu som mala a potom priemerne je to takých 5 dní, obyčajne. A cenovo asi koľko ponúkajú? A potom tie víkendovky sú niekedy jednodňovka, niekedy dvojdňovka, niekedy trojdňovka, že ono je to také veľmi individuálne, záleží od zájazdu, ale keď už mám tak najradšej, tak víkend, tak je to taká trojdňovka, že ide sa v piatok večer a v nedeľu sa príde. Že to mám tak odbité 3 dní. A koľko asi stoja takéto zájazdy? Aby sme mali aspoň, keď niekto možno, že počúva a chcel by trošku zažiť, trošku pocestovať, koľko to asi vychádza? No, napríklad taký Istanbul autobusom, ten nebol vôbec drahý a je to vynikajúci výlet, taktože, lebo človek vidí Bulharsko, vidí Istanbul, Turecko a vidí vlastne Srbsko a vychádzalo to nejakých neviem, presne 370 eur, že v tej základnej cene, čo má vlastne cestu a ubytovanie s raňajkami, čo je akože veľmi dobrá suma. Ale to veľa ľudí sa aj hovorilo, že sa bálo toho cestovať autobusom, lebo v podstate sa spalo len 2 alebo 3 noci, už teraz neviem presne, v hoteli a zvyšok vlastne v autobuse, ale bolo to úplne, sme sa tak všetci zhodli, že bolo to úplne v pohode. Ale bolo to aj tým, že autobus nebol plný, tak viac menej aspoň tá moja skupina, skoro každý mal jedno dvojsedadlo a to bolo akože dosť komfortné. No takto sa ináč chodí aj do New Yorku. Teraz sú nové autobusy, ktoré smerujú vlastne Toronto, New York a je super vlastne to, že vlastne tiež sa teraz spolieha každý na to, že nebude mať toho spolusediaceho. Takže teraz je to veľmi populárne tieto autobusy, lebo to stojí teda menej ako tie letenky. Som dokončila dneska rozhovor aj s Nelkou a som jej hovorila, že veľmi jej závidím, že vlastne naozaj máte tie nízkonákladové letecké spoločnosti, lebo tu vlastne v rámci Toronta, alebo teda v rámci Kanady sú strašne, ale že strašne drahé tie letenky a ja stále hovorím, že ja tak závidím každému Európanovi, že fakt sa môže v rámci toho
toho kontinentu, vy sa tam viete tak presúvať pekne aj s autom, aj s autobusom, je to fakt dostupné. Tu je všetko ďaleko, vieš, aj keby som chcela ísť dobe, tak pôjdem autobusom, teraz myslím v rámci Kanady, tak by mi trvalo 2 dní, kým dojdem do Banffu, takže to je také dosť akože ďaleko, no proste to by som nemohla dať autobusom. A veľmi sa mi páči teda, že je tam tá možnosť teda toho cestovania, takže sa mi to veľmi páči. No super. Tu mám takú veľmi dobrú otázočku. Aký je taký tvoj cestovateľský red flag? Podľa mňa ten red flag, ja som to tak pochopila, že vlastne napríklad, že dávať si pozor na nejaké pochybné web stránky, či si mala nejakú takú skúsenosť, že si kúpila niečo a nakoniec to tak nebolo, alebo si išla zakúpiť nejaký turistický tiket a zase, že to nebolo vlastne, že to bolo fake. Predpokladám, že táto otázka je od niekoho, kto býva asi na tomto kontinente, lebo nám sa to teda stáva, tu musíš byť musíš naozaj dávať veľký pozor, kde si zakupuješ vstupenky, či už teda do divadla, alebo na nejakú tú atrakciu a podobne. Tiež je veľmi dôležité vlastne, keď ideme, že cestuješ cez tie veľké známe web stránky, ako je Expedia, Kayak a tieto veci. Je takéto niečo aj na Slovensku? Ja som už teda posledných 8 rokov na Slovensku necestovala, tak vôbec neviem predstaviť, kam sa to posunulo. Či je to stále bezpečné, alebo treba dávať pozor, či sa tebe niekedy niečo zlé stalo, že si neviem, objednala Airbnb a nakoniec tam nebolo Airbnb. Áno, musím povedať, že zatiaľ sa mi to nestalo, ale áno, teraz napríklad na Bookingu, čo tak počujem, je veľa takých pochybných vecí, hlavne keď je to veľmi lacné, vo veľmi dobrej lokalite a chcú platbu vopred, alebo nejaké také, no keď sa vám to nezdá, tak to radšej ani nechoďte okolo toho, aj keď Booking je napríklad taká platforma, ktorá vlastne je naozaj že bezpečná, ale už som počula, že naozaj sa stalo, že mali objednané, prišli a nič tam nebolo a už zaplatili, takže treba hlavne cez overené weby tých veľkých spoločností, treba si potom napríklad aj letenky kupovať priamo od leteckej spoločnosti, to je vždy najlepšie, ako cez nejakých sprostredkovateľov a je kopec aj také, aj keď sú o pár eur lacnejšie, nevždy sa to oplatí. Ale tu zatiaľ som nenatrafila, že by mi nejaké lístky. Ako napríklad, keď sú na koncerty, tak áno, cez veľké weby a potom, keď si to človek cez nejaký bazár kupuje, no tam je vždy riziko. Ale ja ani nekúpujem, ja si dávam na toto veľký pozor, ale ja mám pocit, že tu u nás je to také populárnejšie. A preto si na to teda naozaj dávam pozor. A vlastne keď cestujem, tak naozaj, keď letím, tak sa snažím len cez leteckú spoločnosť, ale preto, lebo keď náhodou zrušia let, tak mi je jednoduchšie a lacnejšie teda to riešiť cez tú konkrétnu domácu vlastne cestovateľskú spoločnosť. No, dobre. Ono tie otázky, hovorím, bolo ich veľa, len všetky sa týkali viac menej Turecka. Samozrejme v Turecku si bola tento rok minimálne 3-krát. A ja sa ťa chcem ale spýtať, či máš nejaký nový bucket list na tento teda nadchádzajúci, povedala si, že už do septembra si dosť vybukovaná. Aké sú tvoje plány? Teraz sa pýtame na tie cestovateľské plány, či už pracovné alebo solo. Trošku nám prezrať, navnať nás na cestovanie. No, takže taká moja nová destinácia, ktorú bude New York, kde verím, že sa spolu aj stretneme. Áno, musíme. A Takže tak, tam sa chystám v februári a potom v máji. No, nejaký Istanbul bude. A momentálne pracujem na Kapadokii, robím itinerár, čiže mala by som lietať aj do Kapadokie. To sa veľmi, veľmi teším. No a potom tam mám troška kampánie, troška aj Paríž som si dala, nech si troška oživím spomienky a poviem si, že no tak toto nie. Ale akože Paríž má stále tú svoju atmošku. Mňa nikdy neočarilo. Ja som ti to hovorila, že mňa nikdy... Ja som bola v Paríži tiež už teda niekoľkokrát, aj z pracovného hľadiska, aj teda ako fanúšik, alebo teda solo
solo traveling person, ale vlastne neviem, mne sa to takto, Paríž je krásny, o tom nie je pochyb, ale mne tí ľudia, proste mne to tam nikdy nejak nekliklo. Dúfam, že sa to teda zmenilo. Ja som tam bola naposledy pred skoro 15 rokmi a vlastne ja som cestovala skôr v tom neskôršom roku 2000, takže snáď sa to teda odtedy zmenilo. Ale ja patrím teda k tým ľuďom, ktorí keď sa spýtajú, že aký bol Paríž, tak ja len poviem, že išla by som asi niekam inám. Určite do New Yorku, predpokladám, že aj ty sa tešíš, bude sa ti tam veľmi, ale že veľmi páčiť. A už sme sa s Ági rozprávali, my teraz stretneme sa o pár dní, pôjdeme zase do New Yorku. New York je fakt láska, lebo ja mám pocit, že práve ten New York je taký, že sa stále mení, stále tam niečo nové vieš zažiť a niečo nové vidieť, sú tam stále nové a nové atrakcie. Je to veľmi veľké mesto, naozaj ten Manhattan je mohutný a je tam čo teda vidieť, takže ja verím, že sa zamiluješ a budeš nám tam chodiť častejšie, čo by bolo super. Ja som teraz taká nadšená, lebo som tiež našla takú lacnejšiu letenku, preto idem iba na otočku na rýchlo a tešíme sa, my sa na teba veľmi, veľmi tešíme. A ja sa ešte teda chcem sa spýtať, lebo si teraz spomenula, ja som teraz spomenula bucket list a chcem ti teraz takú otázočku dať, že si predstav, že máš proste strašne veľa peňazí a ty si proste môžeš fakt vybrať hociaké miesto na svete, kde si teda ešte ale nebola, kam by si rada ešte išla. No, akože také miesta, že kde by som strašne rada šla, tak je Uzbekistán, Irán. Toto ma strašne láka. A musím povedať, že ma láka aj Južná Amerika, ako Peru a Kolumbia a tiež aj Ázia. Proste... No proste všade. No je toho veľa. Teraz sa tak zle cítim, lebo si nespomenula Austráliu. A teraz do Austrálie nechceš ísť? Vieš čo, Austrália je práve, že to ma najmenej láka takto z týchto kontinentov. No, Antarktida najmenej, lebo tam je zima. A Austrália je taký, neviem, tam ma zatiaľ nejako neláka. Aj keď, akože išla by som pozrieť do toho vnútrozemia aj na tú červenú skalu kvázi, tú slávnu aj. Ale nie je tak, to je dosť nízko všetko, takže Austrália je taká vec, čo si poviem, že možno som jeden z mála ľudí, ale zatiaľ ma to tam neláka až tak. Aspoň si úprimná, to sa mi páči. Ja síce mám na mojom bucket liste, ja mám Nový Zéland, mňa strašne láka Nový Zéland, tam, kde tam ešte taká dosť akože zvieratka a tak naturál a tak. Takže tam mňa to osobne veľmi láka, len je to strašne ďaleko a je to veľmi drahé. Však ja teraz momentálne riešim to, že ako sa ja dostanem budúci rok na Slovensko, keď už teraz sú lístky za $2000. Proste je to strašne predražené. Ja neviem, čo sa deje, neviem, prečo tieto letecké spoločnosti si myslia, že cestovanie má byť luxus. Proste som taká dosť nešťastná. Lebo keď som sa sem presťahovala, tak vlastne lístky stáli okolo €500, čiže okolo tých $700. A hovorím, za tých 8 rokov, aby som zrazu mala platiť 2000, to je akože dosť veľký rozdiel. No dobre, ty bucket listka, to sa mi veľmi, veľmi, veľmi páči. A keďže tento podcastik budem vydávať na Vianoce, Miuška, tak sa ťa chcem spýtať, kam treba ísť na vianočné trhy, kam by si odporúčila ísť ľuďom sa trošku pomotať, čo treba zažiť? No, že vianočné trhy, mne sa strašne páči Krakov, lebo má takú peknú atmosféru, býva veľmi pekne vyzdobený. Aj tie koníky, keď sú tam, no je to tam také pekné. Nie je to až také drahé, aj keď musím povedať, že ten Krakov, teraz v lete, keď som bola, tak išiel riadne cenovo hore, lebo tam sa človek najedol fakt za pár drobných. No, ale už ide s okolím. Takže Krakov sa mi veľmi páči. Viedeň mám veľmi rada, ale Viedeň to už je taká klasika. Neviem, teraz pôjdem do Mariacelu, tak som veľmi zvedavá, ako to bude také na nejaký beh čertov, že čo to bude, aké to bude. To je vlastne Nemecko alebo Rakúsko? To je Rakúsko. Rakúsko je tam také, že tradičný beh čertov, také, no. A teraz sa to teší veľké obľúbe
ide tam strašne veľa autobusov už len z našej cestovky, ide asi 8. A proste neviem si to predstaviť, že v takej dedinke, akože Mariacel je také najznámejšie putnické mesto alebo dedinka v Rakúsku, takže asi musia byť aj pripravení na také nápory. Ale no, som veľmi zvedavá, aké to bude. A veľmi si chvália ľudia, že Drážďany, ale tam som ešte nebola. Alebo Praha a Budapešť, tie sú tiež krásne. Si presne išla doplniť, a ja som išla práve doplniť, že Budapešť treba zažiť a musím povedať, že ináč aj bratislavské sú nádherné, keďže vlastne tí... Áno, aj tie sú pekné. A tam ešte, keď pôjdete, tak potom na tú radničnú väžu, alebo tam je krásny výhľad potom na tie trhy. Je to veľmi pekné. A mne to strašne chýba ináč. Ani by som nebola povedala, že mi budú bratislavské vianočné trhy takto chýbať, ale veru, že mi chýbajú. My tu v Toronte máme len také, keď to porovnám k tým našim bratislavským, tak asi štvrtina toho, čo sa týka teda veľkosti. A samozrejme to jedlo, to sa vôbec nedá porovnať. To doma je akože mega. A tu v Toronte ja normálne ani som asi nikdy nekúpila nič, lebo ma to vôbec neoslovilo. Takže som taká sklamaná, že naozaj mi teda chýbajú tie bratislavské vianočné trhy. Hneď by som si dala, jaj bože, ani nemôžeme tým smerom ísť. A môžem ťa ešte takto doplniť? Jasné. Chcem sa ťa spýtať, ty si minulý rok, mám pocit, že mi hovorila, že vy ešte musíte platiť aj za vstup na trhy. Áno, toto mi nikto neverí. Tu normálne idete na vianočné trhy, je tam veľká brána, cez týždeň, čiže od pondelka do stredy to máte akože zadarmo, hoci kedy prídeš, odídeš, je to zadarmo a potom od štvrtka od večera do nedele sa platí. Takže je to také, že takže veľa ľudí sa snaží chodiť, len vieš tým, že keď pracuješ, tak ty väčšinou si nechávaš všetko na ten piatok, sobotu, nedelu. Takže, a teda úplne najviac chodí podľa mňa cez víkend, lebo tedy má fakt, že každý voľno. Ale áno, ja si pamätám môj prvý rok, keď som to zistila, že mám platiť za to, že idem na vianočné trhy míňať peniaze. Takže je to také dosť... neviem, či niekde inde som takéto... Ja som teda nezažila v Európe, ja som bola aj na viedenských... Ja som fakt nikdy nezažila, že by som musela platiť za vstupné na vianočný trh. No, veru... To som prvýkrát počula. Akurát sú potom také, že vstupy, ale to do takých svetelných parkov, tieto vianočné svetelné parky, ale to je zase niečo iné. Ale za vstup na vianočné trhy, kde si človek môže kúpiť nejaké dobroty alebo nejaké suveníry, to je celkom hardcore. Čo rada papáš, keď chodíš na takto, keď chodíš na tieto rôzne tvoje výletíky, je u teba taký ten, akože samozrejmosťou, teda, že ideš a okoštuješ nejaké nové jedlo, alebo skôr si typ človeka, ktorý radšej ani nekúpi, lebo však mi to nebude chutiť, alebo že je to drahé. Či aký si typ človeka, že kúpiš, skúsiš, radšej neskúšaš? No, ja som typ, že ja rada všetko skúšam, hlavne také tie tradičné veci, ale zasa záleží od budžetu, že keď je to moc drahé, tak keď si to neviem dovoliť, tak nie, no. Zatiaľ som v tom, že pozerám na budžet. A aký je ten budžet u teba niekedy? Ako si dávaš budžet? No, podľa toho, koľko mám v peňaženke. Zlata. Ale dobre si to povedala, akože dáva to zmysel, zlata. No. Ale napríklad ja som taká, že už keď je niečo... Tak veľa toho ja to mám tak rozdelené, že keď je niečo už viac ako $20, teda teraz sa rozprávame o jedle, že nové jedlo by som išla vyskúšať, tak radšej neriskujem, pretože ja som skôr taká, že mne skoro nikdy nič nechutí. Takže ja to mám takto nejako vo svojej hlave, že keď je niečo príliš drahé a viem, že by mi to asi nechutilo, tak už na $20 nejdem, pretože to sa mi zdá už potom naozaj veľa vyhodených peňazí. To 20 je tak, že do 20 je tak strop. Ale viem, že keď ste boli... Ale tak záleží, kedy a čo, ale akože za jedlo zatiaľ som v tom, že pozerám na budžet, ale keď budem na tom finančne lepšie, tak si už možno pôjdeme do takých renomovaných reštaurácií a vyskúšam, lebo v takom Francúzsku je úžasná gastronómia, ale akože za to si človek riadne priplatí.
Ale Turecko, to sa strašne rada chodím jesť do tých lokálnych reštaurácií, ako kde chodia domáci tí lokanty. A tam to nie je až také hrozné, ale akože už išli aj tie strašne hore, takže už to nie je také, že sa človek naje za pár drobných, už za celkom viac drobných naje. Tak ja ti ešte chcem povedať, že keď prídeš do Toronto, teda nie, no dúfam, že raz prídeš aj do Toronta, ale keď ideš do toho New Yorku, tak sa priprav na predrážené veci. Chutné, budú chutné, lebo naozaj sú chutné, ale je to fakt, že pecka. Ale preto som sa vlastne rozhodla, že chcem ísť strašne do New Yorku, lebo som sa rozhodla, že tento rok si darujem proste takúto krásnu takýto krásny cestovateľský zážitok a vlastne radšej pôjdem tam a tam to budem mať tú experience a proste si nič iné nekúpim, lebo akože mala by som veci, ktoré by som si chcela akože kúpiť, ale som si povedala, že kašlem na to, radšej si pôjdem a užijem si vlastne toto cestovanie, tak sa na to veľmi teším a teda iba ti chcem povedať, že sa určite na to priprav a tiež ti odporúčam do toho New Yorku, ako určite si vypočula náš podcast, ktorý sme urobili z Ágy, je vždycky má dobré aj pár drobných, pretože aj keď máš dobrú kreditku a víza a všetko ti fičí, tak sa ti stále môže stať, že v tom New Yorku vlastne ti to nepôjde, takže odporúčam určite mať aspoň nejaký malý cash na ten New York. Dole ako typ. Dobre. No. Ale ešte, keď sme ešte tak pri jedle, ak môžem, tak akože, ak niekto niekedy budete v Neapole, tam je najlepšia pizza na svete, že fakt. To je také, že gastronomické nebo, Neapol a pizzeria Gino et Sorbillo. Za mňa úplne, že najlepšia na svete. Takže obyčajná margarita, úžasná a ešte, čo som bola prekvapená, stojí sa tam inak celkom dlho, vyše hodiny, aby ste sa dostali dnu, ale stojí to za to, proste to je nebičko v papulke a tá pizza je strašne lacná. Keď som tam bola prvýkrát cez COVID, tak stala nejaké 4 €, čo som pozerala, že takýto podnik, a teraz stalo asi 6, ale proste, čo to je 6 € za veľkú pizzu? Nič. To je veľmi dobrá cena, hej, hlavne na to mesto. Ináč, keď prídeš do Toronta, my tu máme reštauráciu, ktorá sa volá Terony a oni majú najlepšiu pizzu na celom svete a myslím si, že je to práve z tohto mesta prinesená ako keby rodinka, ktorá vlastne sa sem presťahovala z toho tvojho mesta, kde si hovorila, že je najlepšia pizza a vlastne naozaj je pravda, že majú najlepšiu pizzu na svete, ktorú som ja teda kedy chutnala a tiež iba úplne, že obyčajná, iba ten syr a vlastne tá omáčka, fantastické, to je naozaj. Dokonca odmietajú, keď chceš niečo pridať na pizzu a podobne, všetko, nič sa tam nesmie meniť, takže vieš objednať len pizzu z jedálnička, myslím, že tam majú asi len 3 alebo 4 typy, ako teda výber, ale je to fantastické. No dobre, vyskúšame. A drahé, dobre? To si viem predstaviť. Toto není Európa, toto je všetko drahé. Tak Kanada. Asi tak. No, Mojuška, ešte mám poslednú otázočku. Neviem, či chceš zazdieľať, či máš nejaké plány do budúcna, či je niečo, čo by si chcela zazdieľať, alebo zatiaľ si to ešte nechávaš pre seba. Chcem už iba taký ako keby záver urobiť a teda tým, že sú teda tie Vianoce, chcem ešte popriať tebe aj Leuškovi, aj tvojej rodine všetko krásne, taktiež aj všetkým našim poslucháčom, ale teda ešte ti chcem dať slovo. No, ďakujem veľmi pekne a ja prajem tebe aj všetkým poslucháčom nádherné Vianoce v kruhu blízkych. Užite si to, hlavne nie je to až tak o darčekoch, hlavne o tej vzájomnej láske, porozumení. A čo by som tak povedal, no, uvidíme, čo prinesie budúcnosť, lebo je veľa otvorených dverí a neviem, do ktorých vojsť. Asi tak. A myslím si, že budúci rok bude taký iný, ale ešte stále neviem
som v takom rozpoložení, že sa neviem rozhodnúť pre niektoré veci a či spraviť taký a taký krok, takže uvidím, nechám to dozrieť v hlave a uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Tešíme sa na budúcnosť, asi tak by sme to mohli ukončiť. Miuška, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si na mňa našla čas. Bolo to veľmi príjemné. Ďakujem veľmi pekne aj vám za vypočutie a ešte prejeme pekný zvyšok dňa. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne, ahoj.